Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dnes budeme robiť sladký koktejl part 2. Tak ideme na to. Budeme potrebovať lyžicu, šláhačku, mlieko a gránko. A ešte lyžicu, slamku a takýto pohár a hrnček. Zoberieme si hrnček, kakao, lyžicu a mlieko zatiaľ. Takže dáme 2,5 lyžice gránka. Pridáme mlieko a gránko si dáme do ladničky na 5 minút. Tak a dáme teda na 5 minút gránko do ladničky a ideme ďalej. Pre istotu budeme ešte potrebovať takýto pohár. A viete na čo? Aby sme tam dali mlieko. Ja som vypil. Tak asi potrebujeme ešte ďalšiu krabicu mlieka, aby sme to doliali. Tak ľudia, mám tu ďalšie mlieko. Lejeme. Tak. Mlieko už nebudeme potrebovať, takže s Bohom mlieko. Tak, keď máte hotové gránko za 5 minút, zoberte si ho z ladničky, mlieko, tento pohár a šláhačku. Toto už bude všetko potrebovať. Naše gránko. Takže prvé nalejete trošičku kakaa, potom znova trošičku mlieka, znova trošičku kakaa, trošku odpijete, dáte ešte trošičku mliečka, strašne trošičku. Hlavne tu nerobte bordely, ak ja teraz robím. Tak sa vám ozvem, keď to upracem. Tak, musel som tu dať toto, lebo by sa to furt ďalej z toho špinilo a to by sme nechceli. Vyberte slamku, len ste si mali trošku odpiť. Zoberete si šláhačku. Pardon, ešte som na niečo zabudol. A budeme ešte potrebovať ľad. Sorry, že to hovorím takto na konci, ale tak ešte ľad budeme potrebovať. Tak ľudia, a dáme si do tej našej gebuzinky 4 ľady. Pozor, hlavne, než sa vám to nevylialo. Tak, budeme teraz potrebovať šláhačku. Ozvem sa vám. Ja musel som tu dať aj servitky, lebo som tu všade, lebo som nevedel vytlačiť tú šláhačku. Spravil sa tu veľký bordel, som tu dal aj servitky. Ďalej. Znova budeme potrebovať gránko, ktoré mám ale tu. Čusbu z lyžička. A zoberete trošku gránka. Trošku. Takto.
tak som to tam dal celé. A posledná vec, čo spravíte, zapichneme tam slamku. Tak, a ideme ochutnať. Dobre. Čo na to hovorí moja sestra Vicky? Poď sem. No, idem to vyskúšať. Dobre je to. Veľmi. Keď chcete ďalšie šejky, dajte mi. No tak, asi musíme dať 250 odberateľov, keď chcete ďalšie šejky. Takže, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A zdieľajte to video svojim kamošom a tak. Tak, čaute.